No, naša krásna dovolenka sa začína letná takýmto počasím. A nám to nevadí. Lebo sme spolu. Hlavne máš čapku. Máš šiltačku. Ty si chcela reprezentovať. Chcem ťa reprezentovať. Som over. Ale aj po tom daždi, ktorý bol v noci, aj včera, vyjde slnko. Ak sa to povie, aj po daždi vidí slnko, tak takáto krásna scenéria je tu. Nie? Čo na to hovoríš? No iste. Čo to iste? Skoro ako v Čiernom brode alebo vo Vajnoroch, akože zvukov kulisov, ale to proste je top. To je super, jednoducho, je to tak plný kľud. Ráno na raňajkách sme si povedali, kde sme sedeli, že sme počuli do 8. jeden skúter, jedno otvorenie dverí a jedno kichnutie nejakého človeka tu v celej dedine. Aj háda už španielku. A háda už španielku. Kaco, len kace potrás. Kaco asi nie. A toto normálne si predstavujem ako Assassin's Creed. Že takto budem chodiť, bežať cez tie na tých strechách. Ale ja sa dostanem až do palmy. Môžem skúsiť, či to vydá. Krásne malorské výhľady. A čo by to nebolo za krásnu dovolenku, keby sme nemali také prekrásne auto idrické, ne? Čo na to hovoríš? Čo to je za auto? Je to Fiat 500 Cabriolet a je úplne famózny. Akože vôbec to nejde do tých kopcov, čo tu sú. Vôbec to nejde, ale je to sranda. Máte stiahnutú stredchu, takú platenú a je to celkom idylické a malebné autíčko, takže celkom si to užívame, aj keď to počasie je také, aké je, ale krásne to prelieva cez tie vrchy a je to pekne hornaté, takže Mallorca si myslím, že zatiaľ môže byť. A veď sa nachádzame na asi najznámejšej časti toho možno západného pobrežia Mallorky, a Saka Lobra. Vlastne tam stade, z tej strany, kde teraz slnko je, tak je rieka a tá sa vlieva tu, medzi týmito skalami do mora a je to dosť maliebne. Našťastie sme tu dosť ráno, ešte žiadne ani reštiky nefungujú a nie je tu dosť ľudí, ako by som možno očakával, takže paradzina. Ako vlastne domov bolo aj v Amerike, čo som bol, tak vôbec neradí, alebo vôbec nerad ja chodím do takých tých veľkých miest. A takisto nainfikovaná je tu aj môj partner in crime, Simonka. Takže vlastne vyhľadávame také malé dedinky a jedna z tých je aj táto. A takéto malebné pekné scenérie si veľmi užívame. Dovolenka nie je len o spaní, aspoň v našom prípade. A ako to mu bolo aj v Amerike veľakrát, tak aj tu, na Mallorke, sme sa rozhodli, že dáme východ slnka. A veľa chvíľ doma som rozmýšľal, že kde by to mohlo byť. A nakoniec takýto prírodný úkaz,
Volá sa to, že Es Ponta, Es Pontas, a ten východ je fakt famózny. A čo, Simonka? Náročné vstávanie, ale stalo to za to. No, takže vec je taká, že starý štorchel, ulomil sa mi ten držek štorchla, tuto, takže mám gumičku od Simonky, a toto je MacGyver, jednoducho, čo si budem hovoriť, núdzové situácie potrebujú núdzové riešenia. Ako sme včera videli na také asi najznamejšej pláži na juhu Malorky, Estreng, tak už sa to podobá asi na Chorvátsko, pretože strašne veľa ľudí, to je úplne prepojené pláže, ale je víkend, čas obeda, my máme vlastnú pláž len pre seba. Čo je potrebné na takéto, aby sme takéto niečo dosiahli? Povedz. Ísť 50 minút minimálne jednou prírodnou stezkou, a aj keď ráno prší, nemôžete sa nechať odradiť a potom prídete sem a máte to ako odmenu. No a pozri sa, aj kačky. Pozri. Všetko, máme tu wildlife. Máme tu kamoša, ako som bol aj ráno. Je strašne krásny. Chcel by si sa s ním omužiť? Mazliť. To je taký večerný mazlík, tak čo? Dojdeš ku nemu. Ahoj. Dojdeš ku nemu a večer budeš sa s ním mazliť. Áňo. V postielke, čo? Čo by si chcela? Áňo. No, haló. Mám ťa rád, ale pakuj. Nie. Viem, že dobre sme navarili.